Niečo podobného prihodilo aj v Bratislave. Pri cvičení v hoteli Carlton venovali najväčšiu pozornosť záchrane ohrozených osôb. V šiestom poschodí našli hasiči mladého muža v bezvedomí. Tohto sniezol hasič na chrbte po motorovom rebríku. Útokové cvičenie na hotel Carlton ukázalo, že Bratislavský zbor požiarnej bezpečnosti je svedomite a dokonale pripravený na všetky úlohy.